Našu krajinu opustilo strašne veľa Slovákov a Sloveniek, odišli do zahraničia. A práve týmto mladým rodinám, mladým ľuďom Slovensko musí pomôcť. Musíme im dokázať zabezpečiť, okrem napríklad, ako niekedy v minulosti boli mladomanželské požičky, musíme im zabezpečiť nejaké garantované bývanie, musíme im dokázať zabezpečiť nejakú prácu. Lebo môže sa stať, že bývanie im ponúknete, ale nemáte pre nich žiadnu prácu. Nemajú z čoho žiť, takže tí ľudia, ten jednoducho región, hoci aj tam bývajú, opúšťajú a odchádzajú preč, lebo potrebujú mať aj zabezpečený príjem, aby mohla sa rodina uživiť. Keď sa mesta a obce alebo štát sľubuje výstavbu nájomných bytov alebo iných bytov, tak poprvé mal by to robiť v svojej režii, nemal by to sprostredkovať cez nejaké súkromné firmy a záujemcovia, treba za ten štátny byt alebo nájomný byt, ktorý si ho chcú kúpiť do osobného vlastníctva, tak týmto ľuďom ho odpredať, ale tí, ktorí na odkúpenie tohto bytu do osobného vlastníctva nemajú peniaze, jednoducho ostanú v tom byte ako nájomníci a splácajú ten nájom mestu alebo štátu. Poviem to rovno, že až v dosť neskorom veku som prišiel k rodine a mám malé deti. Nechcem, aby žili v takej dobe, ako som žil ja. Chcem pre nich lepšiu budúcnosť, lepšie Slovensko. Chcem, aby nemuseli opustiť túto krajinu pre nejakých skorumpovaných politikov, oligarchov alebo mafiu. Chcem, aby táto krajina bola pre mladých ľudí vyhľadávanou a inšpiratívnou krajinou najlepšou na svete.